Čau v Mabáku. Dneska to bude lineárna funkcia. Pozrieme sa aj na klop, aké má vlastnosti, ako vyzerá graf lineárnej funkcie a čo to vlastne znamená. V zásade majme takúto ukážku, že máme prípad 1, je jeden štvorček. V prípade 2 máme dva štvorčeky, ktoré sú na sebe uložené a v prípade 3 máme tri štvorčeky, ktoré sú uložené najprv na seba, potom vedľa seba. V zásade, keď to tak môžeme zanalyzovať, tento začiatok, že ako vnímame rast tohto tvaru, tak prípad 1 sa zmení na prípad 2 pridaním jedného štvorčeka, inak povedané plus 1. Prípad 2 sa zmení na prípad 3 pridaním ďalšieho jedného štvorčeka. Otázkou je, ako vnímam ten rast tohto tvaru a čo bude v prípade 4. Ja predpokladám, že znovu touto logikou plus 1 bude mať plus 1 štvorček a ten tvar môže vyzerať nasledovne. Že bude mať predchádzajúci tvar a plus 1 štvorček dám smerom hore. Takže napríklad takto. Môže vyzerať prípad číslo 4. Prípad číslo 5 môže vyzerať tak, že asi znovu pribudne jeden nový štvorček, ale zároveň tým, že som teraz v prípade 4 pridal štvorček hore, tak logicky podľa predchádzajúcich tvarov pribudne podľa mňa štvorček smerom doprava. Takže prípad bude vyzerať nasledovne. Toto je tvar číslo 4 a číslo 5 pribudne nový štvorček sem. Takže v podstate ten tvar neustále rastie, prípad od prípadu vždy o jeden štvorček. A presne to je princíp lineárity. Že máme vždycky plus konštantnú hodnotu. Poďme z toho vyrobiť tabuľku. Prípad číslo 1 bude obsahovať jeden štvorček. To vieme prečítať z toho tvaru. Prípad číslo 2, 2 štvorčeky. Prípad číslo 3, 3 štvorčeky. Prípad číslo 4, 4 štvorčeky. Prípad číslo 5 bude obsahovať 5 štvorčekov. A čo v prípade, že sa chceme opýtať, koľko štvorčekov obsahuje nejaký neznámy všeobecný x-tý prípad? X. Je jasné, že tento princíp, ktorý je tu, že mám povedzme prípad číslo 2 a mám 2 štvorčeky, to isté napríklad aj pre ľubovoľný ďalší prípad. Číslo 4 má 4 štvorčeky, tak aj číslo x bude mať rovnaký počet štvorčekov, ako je číslo prípadu, čiže x. Aby sme to trochu dali dokopy, tak ten všeobecný vzorec pre funkcie vyzerá takto, že y rovná sa x. Kľudne môžeme teraz túto celú funkciu nazvať funkcia f. Čiže túto funkciu, alebo tento vzťah, ktorý popisuje túto funkciu, nazveme f. A riadok prípadov v tejto tabuľke bude definičný obor alebo aj df. Čiže definičný obor funkcie f. Ten druhý riadok tabulky bude obor hodnôt. Obor hodnôt. Označujeme veľké H f. Čiže máme vnímanie tvaru, ako rastie. Zistili sme, že rastie vždycky o 1. A máme na základe toho vygenerovanú tabulku, kde prvý riadok sú prípady, čo je neustále sa meniaca premenná z definičného oboru a druhý riadok tabulky sú počty štvorčekov, ktoré sú naviazané na prípady. To znamená, je to obor hodnot. To je tá hodnota, ktorú nadobúda tvar v istom prípade. A teraz poďme toto zobraziť do grafu. Tak si zoberme x-ovú os, to je táto, to sú prípady.
prípady. A y a os to budú počty štvorčekov. Čiže počty štvorčekov. No. Takže tu budeme mať prípad 1, prípad 2, prípad 3, prípad 4, prípad 5 a tak ďalej. A pre prípad 1 budeme mať jeden štvorček. To znamená, súradnica toho bodu bude 1, 1. Pre prípad 2 budeme mať dva štvorčeky. To znamená, budeme tu. Pre prípad 3 budú 3 štvorčeky. Pre prípad 4 budú 4 štvorčeky. A pre prípad 5 bude 5 štvorčekov. Dobre, takže toto je graf funkcie, ktorú máme zobrazenú v tabulke. Ale my ešte uvažujeme to, že ten definičný obor alebo obor hodnot sú reálne čísla. A tým pádom ja napríklad môžem zobrať ľubovoľné x-ka, ľubovoľné čísla z prípadov, aj desatine, napríklad prípad 1,1 alebo 2,5, to je tu, alebo 3,5 alebo 5,5, tak tie hodnoty sa budú zobrazovať v takom nejakom pravidelnom rytme, v takom zmysle, že keď bude rásť hodnota prípadu, narastie aj počet štvorčekov. A nemusia byť nutne celé, môžu byť aj polovičné. Ako na to prídeme? No veľmi jednoducho. Keď zanalyzujeme, čo napríklad, to bude formou otázky, čo napríklad, prípad 1,5. Zanalyzujeme tie jednotlivé desatinné hodnoty. Čiže máme prípad 1,5, takže ten prípad 1,5 dosadíme sem. Dosadíme. Čiže dosadíme to číslo prípadu do vzorca y rovná sa x. A získame y rovná sa, alebo aby som bol presnejší, najskôr tam napíšeme x rovná sa, teda ten prípad, 1,5, tak potom y rovná sa tiež 1,5. Keď vezmeme do úvahy prípad 0, tak znovu dosadíme 0 do vzorca, čiže x bude 0 a tým pádom y, keď sa rovná x, tak y sa rovná 0. Čo v prípade, keď dáme prípad x rovná sa minus 1, dosadíme do vzorca, y rovná sa x, teda minus 1. A môžeme na základe toho písať prípad 0 bol 0. Prípad číslo minus 1 sme dostali minus 1 štvorček. Znie to zvláštne, ale v reči matematiky je to možné. Takže keď si to uvedomíme, čo sa tu deje, je fakt, že tie body môžem takto kľudne spojiť a získame graf lineárnej funkcie. Graf lineárnej funkcie, inak povedané graf nejakej lineárnej zmeny nejakého tvaru. A grafom tej lineárnej funkcie je priamka. Grafom je priamka a posledná vec, čo nám ostáva nejakým spôsobom zanalyzovať pri tejto lineárnej funkcii, sú jej vlastnosti. Takže ja trošku zhutním tieto prípady. Štýl, neviem to zmenšiť. Tak to posuniem sem, aby sa mi to vošlo. No, dobre.